Demokratická Európa za posledné 2 roky mala v podstate dve čierne diery. Bolo to Maďarsko a Slovensko. Bohužiaľ, po týchto voľbách na jednej strane chvála Bohu, že tie voľby dopadli tak, ako dopadli, ale bohužiaľ, po týchto voľbách zostane v Európskej únii len jedna čierna diera s menom Slovensko. Nie, ten čierny Peter je teraz v našich rukách. Vládne nám Robert Fico, ktorý dnes si líže rány v Zlatej vani vo Vietname. A podľa môjho názoru on vopred vedel, ako tie voľby sa rysujú a neveril tým sfalšovaným prieskumom štátnych prieskumných agentúr v Maďarsku. Preto si vybavil veľmi rýchlo práve v čase, kedy mal tu stáť po boku Viktora Orbána, svojho priateľa, tak si vybavil Zlatú vaňu vo Vietname, aby tam sa mohol skryť pred kamerami. A odtiaľ zďaleka sa mu to tak hodí komentovať pár slovami a mať to pod kontrolou. Zároveň si myslím, že vedel, že Peter Maďar voľby v Maďarsku vyhrá, lebo zrazu Fico, keď si pozrete minulý týždeň, zrazu on objavil, že zdravotníctvo je tu rozkradnuté. Kľúčová téma strany TISA v Maďarsku počas posledných 2 rokov. Fico tu 15 rokov vládne, rozkráda, čo sa len dá v zdravotníctve. Ľudia zbytočne zomierajú. Pre neho téma zdravotníctva neexistovala, len biznis v zdravotníctve. Ale zrazu on minulý týždeň, že je vraj zhrozený z toho, v akom stave slovenské zdravotníctvo po 15 rokoch jeho vládca nachádza. Preto si myslím, že Fico vopred vedel, že takýto osud jeho priateľa čaká a preto zbabelo zdrhol do Vietnamu. Zároveň si neviem predstaviť, koľko koniaku teraz leje potokom do svojho hrdla, lebo to, že sa takto dramaticky jeho priateľ v Maďarsku prehral a bol porazený demokratickými silami, je pre neho doslova nočná mora. On si myslel, že už má vymyslený plán, ako opätovne vyhrá budúce voľby, že znova tu bude blúzniť, klamať, strašiť a šíriť nenávisť. A zrazu zistil, že v tom Maďarsku ani šírenie nenávisti, ani šírenie strachu nezabralo a Ficovi sa rozsypala celá predvolebná kampaň. Takže máme sa na čo tešiť, možno uvidíme úplne inú tvár Roberta Fica, lebo zistil, že tieto dve témy vôbec nezaberajú a keď nezabrali v Maďarsku, určite mu nezaberú ani na Slovensku. Zároveň ale chcem z tohto miesta aj vyzvať opozičné strany, aby sa pozreli pravde do očí. Nie je to tak, že v Maďarsku vyhrali liberáli alebo progresívci. TISA je konzervatívna strana, ktorá je súčasťou Európskej ľudovej strany, rovnako ako aj naše hnutie. Čiže je to prosba voči opozičným stranám, nech nepohrdajú konzervatívnymi voličmi, ktorí to cítia možno trošku viac vlastenecky. Nie, TISA je konzervatívna strana, ktorá hlásala v kampani ochranu hodnôt a nebála sa zobrať do ruky vlajku. Nebala sa priznať k svojej vlasti. Nebala sa čo i len vysloviť slovo vlast. A to by som chcel poprosiť liberálne a progresívne strany na Slovensku v opozícii, aby sa rovnako nebáli a aby nepohrdali konzervatívnymi voličmi. Lebo vidíme, že v Maďarsku nevyhrali ani konzervatívci, ale liberáli, ale všetci sa spojili práve za jednou konzervatívnou stranou, a celá ostatná opozícia, ktorá dotedy tam existovala a hrala sa na svojom piesočku, de facto zanikla. Výsledky 0,7 a 1% sú zanedbateľná chyba. Čiže všetci sa spojili, nebáli sa konzervatívnej vlajky, nebáli sa priznať k svojej vlasti, nebáli sa priznať k hodnotám a spojili sa všetci v jednom šíku proti skorumpovanému systému, ktorý porazili. Toto je recept aj pre slovenskú opozíciu a takýmto spôsobom sme schopní zlo, ktoré nám vládne, poraziť. Robert Fico včera dostal Világos v Maďarsku, lebo bol to aj jeho zápas. Masívne podporoval Orbána dlhé roky, aj pred voľbami. Čiže Robert Fico včera dostal Világos v Maďarsku a verím, že takto za rok aj niečo dostane Világos aj na Slovensku.